Ahojte. Vítam vás v mojom kamennom knihkupectve na západe v Poprade. Knihkupectvo je známe pod názvom Knihkupectvo pod Limbou, ale už 2 roky tu sedím ja, predávam knižočky, starám sa o svojich zákazníkov a zákazníci si pomaly zvykajú, že je to kniha od Mirizmy. Na mojom fanpage v januári prebiehala súťaž zdieľacia o knihu Zlodejka knih a práve dnes chcem vyhlásiť výhercov. Takže na fanpage knihaodmirizmy.sk prebiehala súťaž, prihlásilo sa, teda zdieľalo môj fanpage v tejto súťaži 709 ľudí, za to som nesmierne vďačná všetkým, ktorí sa zapojili. Bolo to trošku náročné losovanie, ale nakoniec sa podarilo vybrať výhercov, pretože sú to 2 mená. Asi sú to 2 ľudia, tak dúfam, že si to budú spoločne čítať. A výhercami sa stávajú Martin, Michaela, Todd. Na fanpage napíšem. Takže blahoželám, knižvočka Zlodejka kníh je vaša. Čoskoro mi napíšte svoje kontakty, aby som ju čo najskôr mohla odoslať. A zároveň vyhlasujem novú súťaž zdieľaciu. Za chvíľočku ju uvidíte aj na mojom fanpage. A bude to súťaž o knihu Mŕtvy na pekelnom vrchu od Juraja Červenáka. Je to detektívny príbeh z čias protitureckých vojen. Veľmi zaujímavý, keďže autor je Slovák, mentalitou veľmi blízky nám, našej kultúre, našej histórii. Takže dúfam, že tento výber poteší. A zároveň touto zdieľacou súťažou chcem aj všetkých vás pozvať na 6. februára o 19.00. Bude autor Juraj Červenák mojim hosťom na mojom literárnom večeri v Groteske. Groteska Art Café sa nachádza v Dome kultúry v Poprade blízko kruhového objazdu, takže dúfam, že to nájdete, že si nájdete čas a prídete. Moje literárne večery sú už celkom známe, takže aj moji skalní rada vás privítam a potešíte, keď zase si nájdete čas a prídete. Takže od dnes zdieľacia súťaž na fanpage knihaodmirizmy.sk o knihu Mŕtvy na pekelnom vrchu. Prajem vám krásny víkend, dúfam, že sa uvidíme nielen v tomto mojom malom, milom knihkupectve, ale dúfam, že sa uvidíme aj v Groteske. Majte sa pekne.